Chceš sa aj ty povoziť? Tak dojdi 3. septembra o 10. do Železničného múzea v mestskej časti Bratislava Východné, či je známe aj ako Rendes, a zažiješ super akciu. Čakajú ťa skvelé občerstvenie, detský kútik, modulové kolajsko, prehliadka so sprievodcom a mnoho iného. Okrem tejto dreziny uvidíš ešte ďalšie, ako napríklad trojkolesovú telegrafnú drezinu, inšpekčnú drezinu, motorový vozík Tatra T14/52 VM 0536000, motorovú drezinu Škoda 1202 STV a ďalšie. Akciu organizuje občianske združenie Klub železničnej nostalgie Bratislava Východ. Viac informácií nájdeš na stránke www.mdc.sk. To už je toľko hodín? No nič, tak ja už musím ísť, aby som tam dovtedy stihol dojsť. Tak sa tam vidíme.